No a takže dneska ukončíme to posledným kvečkom. Kve devinou. Najhnusnejšie, najdlhšie kvečko, chodím ho cez sporty. Keď si pozriete, súka sú skupina, najjednoduchšie na porty, to mám naskakané portami. Solo, tiež som tam bol raz, myslím, že 1200, neviem čo som zabíjal ako obťažnosť. To je jedno. Hodil by sa mi aj amulet, aj tieto botičky. No poďme na to. V podstate netuším, akého peta tam sa najvhodnejšie používa. Tie predošlé dva kvečka som v podstate vysvetlil, že čo je vhodné. Bo teda hlavne na tú Q7 určite je dôležité tá lepka. Podľa mňa je veľmi, veľmi dobrá. Keďže tam tých stunov je strašne moc. O, počkej, dneska. To je miliarda potvor. Žiaden drop. Momentík, máme tu pirata. Pirát s 8 nohami. A nemá len jedno oko, mal ich hodne. No a padlo mi zo pár zelených a vlastne vôbec nič. Serem ja na tie príšery totálne. To akože fakt nemá zmysel zabíjať. Čo, nič? Že neviem, jak to tu vyzerá. Som tu bol strašne dávno. Okej, zase nič. Páda tu totálny trash, totálny odpad. Neviem, kto bol tvorcom tohto kvečka, ale nezaslúži si výplatu. Že sa aké masy príšer zabijam. A vôbec žiaden drop. Ešte aj tie tety nevylízajú vôbec. Ešte nemám ani len jednu. Keď mi to aspoň rýchlo zbehu dalo. Čiže to musím už zadiaľ ísť. Prvá, hurá! Tu nic. No. Druhá. Normálne tú modru by som aj zobral, kebyže mi dá rýchlosť pohybu. Kamenné obry mi strašne pripomínajú z Warcraftu za temných elfov, tých obročných, čo dokázali strom vytrhnúť a bojovali s ním. Tí to berú zo zemi skaly. Vážne, vážne, nedať výplatu tomu človeku vôbec. Vyhodiť ho z práce. S takto odfaknutú mapu.
keby aspoň tu nejaký drop spraviť tých príšer, že sa tým ľuďom tu fakt oplatí prísť, že za neviem, za relatívne lacný vstup, koľko 120 je vstup. No to je jedno. A aspoň niečo napadá. Ale keď tu fakt zabijete bez hlavo príšery, čo nemá absolútne žiaden zmysel, len si míňate esky. Úplne nezmysel. Zase ani prd. No potom to si budem špagetky uvariť. Ale také špeciálne. Trošku chili, akože čerstvého. Máme papričku nasekať, nakrájať. Trošku cesnačiku, pekne na olivovom oleju osmažiť. Trošku očka, ryby. Také zo pár kúskov len, samozrejme zase nasekať. A k tomu trošku, si dávam trošku pesta. Potom si k tomu ešte čo dávam všetko. Sušené paradajky k tomu si dávam. No a potom vlastne ako uvarené špagety sú, tak vlastne sa vyklopia do tej panvičky, na ktorom si to pekne smažím. To všetko sa to pekne premieša, tie chute do toho pekne prejdú. To pesto pekne sa na to vyklopí, celé to prejde cez to ešte. No, a v podstate hotové tieto špagetky, nakoniec trošku parmezánom si posypem. Pekne sa na tie chute bijú, práve ten cesnak tam cítiť v tom, že keď ho tam dostanete sa k nemu, to chili vás trošku pikantnejšie, tá rybka zase úplne iná chuť. Proste je také súboj chuti, je to veľmi zaujímavé, tie špagety. A ja špagety rád. No a ešte trošku zeleného, ale neviem teraz, jak sa to volá, kurník. Som musel sa pozrieť na toto, jak sa to volá. A to si tiež tam, asi to zelené, asi pekne s citrónom, polku citróna na to vytlačím, asi tam. Takže ak sa volá to. A to jedno. Nie je podstatné, čo tu musím 6 tých zvončekov nazvoniť? Metronómy prílivu, či čo? Rukola sa to volá. Rukola, to zelené. Ešte trošku rukoli navrch. A hen ty ma tu stunujú, no. Asi aj na toto by bolo vhodný. Na odstunovanie. Na túto mapu. Tu myslím, že stĺpček, nie? To nebol fakt dlho. Jasné. Nejakú potvoru som kdesi na tejto obrovskej mape vyvolal. Netuším ani kde. Ešte ma to bude stať život na mape. Za to, že nemám vždy odstunu. Matildi na pesť odpadávam. Matildu som nikdy nenosil, ako nie je to zlý set na tankovanie na PvPčko. Keď chcete nosiť vlajky a podobne, prečo nie? Ty vole, sadám na koňa. Trošku jiky kôň.
strašený. To je svinia. To je svinie, to prase. Nechcem veľmi prehadzovať toho petánu, ale... už to nejak doklepnem, hádam. Kopky s temnými tam vidím. Ani kopulu nedal, to bolo celkom zaujímavé. Daj, daj, daj na majt. Kde som? Aha, tu. No. Vypadám, že mi oči skončili. Čo to ešte tu namám? Mečovky ešte miniem. Spravím skratku. Už som vedel, že tam bude. Som rovno to začal udierať na to miesto. Poraz Abby niečo. Minotaur. Ďalšie Miňo. Miňo! Miňo! Miňo je dole aj s Airbusom, či kto to bol. Cestuj do observatória v medzisvete. A ideme na observatórium. Ideme obsrať niečo. Nejakého vatória. No dobře, bobže. Príjemné. Popravde vôbec netuším, čo mám robiť, hej, preto som aj ticho.
Preto sa väčšine ujíbam. To by mal vybuchnúť. Dobre, zabil som ho. Háďo. Mám rozbitý armor. Teraz nie je dobre ísť na blízko veľmi. Je to v cajchu. Takže ľudia, dneska máme všetko za sebou, spravili sme si kvetúr, neviem či to niekto zvládne pozerať celé v poradí. 15 minút to je akože ťažký hard, to klobúk dole človeku, ktorý robí celú túto mapu, aby robil rebríčky. Fakt ja to radšej naportujem potom. Takže to bude asi všetko z mojej strany pre dnešok. Keď máte nejaké nápady, čo by ste chceli vidieť v tých videách, momentálne ma nič také nenapadá, možno keď nejaké eventy prídu a podobne, bude nejaká prezentácia nových skillov a podobne. Nových vecí, čo príde v patchi, takže uvidíme sa potom možno a zatiaľ teda sa majte krásne, želám príjemný zvyšok víkendu ešte, no takže čauky čauky. Ahojte ľudia.